Takže poďme na to. Umelá inteligencia. Všade sa o nej hovorí však, ale poďme sa pozrieť na to, prečo to vo firmách často, škrípe. A hlavne, čo s tým robiť. Je to taká, doslova zlatá horúčka. Každý chce mať AI a najlepšie hneď včera. Je to ten známy pocit, viete, FOMO, strach, že nám niečo ujde. Ale ako to už býva, keď sa niečo robí narýchlo a bez rozmyslu, výsledok, ten býva často sklamaním. A táto metafora to trafia úplne presne. Viete si to predstaviť. Máte tie najkrajšie, najdrahšie rúže. Ale čo z toho, ak ich hodíte do záhrady plnej buriny a kameňov? Do firmy, kde vládne chaos a ľudia nevedia, čo majú robiť? Presne tak. Jednoducho sa neujmú. Dobre, takže kde je to tajomstvo? Čo treba urobiť, aby to celé naozaj, ale naozaj fungovalo? Ako sa dostať z toho prvotného ošialu k niečomu, čo reálne prináša výsledky? A poviem vám, odpoveď vás možno prekvapí. Nehľadajme ju v nejakých zložitých algoritmoch alebo v riadkach kódu. Pozrieme sa na toto jedno číslo. 70%. Čo to asi tak môže znamenať? A presne toľko, až 70% úspechu akejkoľvek AI transformácie závisí od ľudí a procesov. Áno, počujete dobre. Samotná technológia je len tých zvyšných 30%. A toto úplne mení pohľad na vec však. Zrazu tu nie je o tom, aký softvér kúpiť, ale o niečom úplne inom. Tak poďme na to pekne po poriadku. Časť prvá. Príprava tímu. A začneme tým absolútne najdôležitejším – ľuďmi. Musíme si jednoducho pripraviť pôdu. A to znamená nastaviť si jasné pravidlá hry, čiže governance. A tu je 5 pilierov, na ktorých to celé stojí. Takže, poprvé, motivácia. Každý musí vedieť, prečo to vlastne robíme. Chceme šetriť peniaze? Alebo chceme byť produktívnejší? Jasná odpoveď je základ. Po druhé, koordinácia. Koniec tomu, aby si každé oddelenie bastlilo niečo vlastné na kolene. Musí to byť centrálne riadené. Po tretie, a toto je kľúčové, podpora. Ľudia sa to musia mať kde naučiť. Oficiálne. Nielen tak, že si to sami vygooglia. Štvrtý bod, rozhodovanie. Ak nápad na nový nástroj čaká na schválenie pol roka, tak to už môžeme rovno zabaliť. Musí to byť rýchle. A posledný, 5. bod, kontrola. Jednoduché, jasné pravidlá, aby sme predišli katastrofám ako únik citlivých dát. Dobre, takže pravidlá máme. Teraz ideme stavať základy. Pozrime sa na 3 úplne základné zručnosti, bez ktorých sa žiadny tím pri práci s AI jednoducho nezaobíde. Prvá a úplne zásadná zručnosť, alebo skôr základ, jedno centrálne miesto pre všetky informácie. Pretože, a toto si zapamätajme, AI je len taká múdra, aké dáta jej dáme. Ak sú informácie o zákazníkoch, produktoch a o všetkom ostatnom rozhádzané po desiatkách Excelov a e-mailov, tak AI nemá z čoho variť. Je to jednoduché. Kvalitné dáta dnu, kvalitné výsledky von. Bez toho to nejde. Druhá vec. Disciplína. Možno to znie prekvapivo, ale AI tu nie je len na kreatívne nápady. Je tu na to, aby dohliadla na dodržiavanie osvedčených postupov. Predstavme si to tak, že máme nejaký skvelý proces na cenotvorbu alebo prípravu na vyjednávanie. AI asistent jednoducho postráži, aby sa nevynechal ani jeden dôležitý krok. A vďaka tomu sa úspech stáva niečím, čo vieme zopakovať znovu a znovu. A po tretie, práca s dátami. Nestačí len hodiť otázku do nejakého chatbota a čakať na zázrak. Na poriadny hĺbkový zber dát z webu potrebujeme špecializované nástroje, napríklad crawlery. A teraz to najdôležitejšie pravidlo zo všetkých. Nikdy, ale naozaj nikdy, slepo neverme tomu, čo AI vypľuje. Vždy to treba overiť. Dvojitá kontrola je absolútna povinnosť. Lebo áno, modely si stále občas vymýšľajú, alebo ako sa hovorí, halucinujú. OK, takže ľudia sú pripravení, základy máme položené, teraz prichádza tá zábavnejšia časť. Kde presne nám AI dokáže priniesť tú najväčšiu hodnotu? Kde je lepšia ako my? Aby sme to pochopili, musíme si uvedomiť rozdiel medzi dvoma hlavnými typmi AI. Na jednej strane máme systémovú AI. Tá je taký pracant. Perfektne automatizuje rutinné veci, kde máme jasné, štrukturované dáta. Povedzme, spracovanie objednávok z e-shopu. A potom tu máme generatívnu AI. To je ten kreatívec. Vymýšľa nové texty, nápady, scenáre. Ale pozor, je to taký divoký umelec. Jeho prácu musí vždy na konci dňa skontrolovať človek.
A tu vidíme, kde stroje jednoducho vyhrávajú na plnej čiare. Rýchlosť, objem, personalizácia. Človek proste nemá šancu odpovedať na tisíce e-mailov za hodinu. Alebo pribjaviť ponuku na mieru pre každého jedného zákazníka naraz. A presne v tom masívnom škálovaní je tá najväčšia sila umelej inteligencie. A na druhej strane, toto sú presne tie veci, ktoré sú pre ľudí zdĺhavé, otravné a v konečnom dôsledku drahé. Zber dát, nekonečné reporty, prepisovanie poznámok, alebo napríklad z jedného blogu urobiť 10 statusov na sociálne siete. Toto všetko môže robiť AI. A ľudia? Tí majú zrazu čas na veci, kde ich mozog naozaj potrebný. Na stratégiu. A tým sa dostávame k finále. K tej najdôležitejšej otázke. Ako to bude vyzerať v praxi? Ako bude fungovať tento nový tím, človek a AI? Pretože o tomto celé je. O zvyšovaní zručností, nie o nahrádzaní ľudí. Tieto čísla hovoria za všetko. Pozrime sa na to. Mladší kolegovia, tí sú z AI prakticky zžití, vyrastali s technológiami, používajú ju denne. Tí starší a skúsenejší zase prinášajú niečo, čo žiadna AI nemá. Desiatky rokov praxe a zdravý rozum. Oni dokážu posúdiť, či ten nápad od AI je geniálny, alebo je to úplná hlúposť. A keď spojíme tieto dve veci dokopy, technologickú zručnosť mladých a skúsenosti starších, tak z toho vznikne absolútne neporaziteľný tím. A presne o tom toto je. Cieľom nie je vyhodiť človeka, ale využiť jeho zručnosť na novej úrovni. Umelá inteligencia nie je hrozba, ale nástroj. Je to páka, ktorá znásobí schopnosti každého v tíme. Ide o to spojiť to najlepšie z oboch svetov, ľudskú intuíciu a skúsenosť, s výpočtovou silou a rýchlosťou stroja. Takže na závere tá kľúčová otázka. Ale nie je to, aký AI nástroj si kúpiť. Tá skutočná otázka znie, je naša firma, naša organizácia pripravená na tohto nového digitálneho kolegu? Máme upratené v procesoch, v dátach a hlavne v hlavách? Pretože úspešná implementácia AI sa nikdy nezačína kliknutím na inštalovať. Začína sa vždy pri ľuďoch.